Máte dom, záhradu, pergolu alebo miesto na ohnisku či grill a chcete ich doplniť netradičným a jedinečným spôsobom? Pivnica je dodatočné miesto, kde môžete uskladniť víno, zaváraniny, záhradné náradie, ako aj zeleninu a ovocie. Ideálnym riešením je v takejto situácii vonkajšia záhradná pivnica, ktorá môže mať mnoho funkcií a stane sa jedinečnou a užitočnou ozdobou vašej záhrady. Spoločnosť Kamal Bet pivnice priamo vyrába a pomôže vám splniť vaše sny. Hotová pivnica poteší vašich hostí a splní vaše požiadavky. Tento nezvyčajný, jedinečný záhradný prvok bude skvelým doplnkom vašej záhrady. Ešte teraz nám zavolajte alebo napíšte. Čakáme na vás.